na Žilinskej univerzite, kde im idú za tento kozmetický balíček. Väčšina smatanová je niektorá z vás? Áno, ja. Ktorá to je? Ja? Vy ste to, vy ste si prijali kozmetický balíček. Áno, áno, zdravím vás. Nech sa vám páči. Ďakujem. Plníme priania. Ďakujem. Očakávali ste to? Áno. Áno? Hej. Vedeli ste, že to bude splnené? Tak, nevedela som, ale dúfala. Dobre, ďakujem. Nech poslúžim, majte sa krásne. Majte sa.